No, takže teraz som pred Empire State Building a je to strašne vysoká budova, nie je vidno ani na jej vrch, iba z druhej strany ulice, takže si môžeme prejsť na druhú stranu ulice. Tu máme zelenú, odtiaľto. Je to naozaj strašne veľa turistov. Je úplne jedno, že aký je deň, či je do obeda, po obede. Stále nie je vidno Empire State. Už asi spred 10 blokov bol vidno jej cíp. To tam nezaberali výhľad budovy. Keď sú to dosť vysoké budovy, keď si všimnete. A teraz už pomaličky je vidno ten cíp, Empire State Building. Je to obrovská budova, dá sa dostať na jedný z najvyšších podlaží tejto budovy a zaplatiť akože tá vyhliadka. Je to naozaj obrovská budova, takže toto je Empire State Building.